chemická kinetika. Najprv by sme si mali zadefinovať, čo to kinetika je. Je to veda, ktorá nám skúma rýchlosť chemických reakcií. Samotná rýchlosť chemickej reakcie je čas, za ktorý sa reaktanty premenia na produkty. Na to však, aby nám chemická reakcia prebehla, musí byť zrážka častíc účinná. To znamená, že častice musia mať dostatočnú energiu na to, aby reakcia prebehla a musí byť aj hodne orientovaná. Pri tejto zrážke nám vzniká nestály medziprodukt, ktorý nazývame aktivovaný komplex. Je to akási bariéra, ktorú musia prekonať reaktanty na to, aby zreagovali a vznikli z nich produkty. Pri chemickej kinetike si samozrejme musíme spomenúť aj faktory, ktoré nám ovplyvňujú rýchlosť chemickej reakcie, a to napríklad koncentrácia. Čiže keď zvýšime koncentráciu reaktantov, zvýši sa nám aj počet účinných zrážok a reakcia bude prebiehať rýchlejšie. Ďalej môžeme spomenúť teplotu. Teplota, keď zvýšime teplotu reakcie, tak sa nám zvýši počet častíc s dostatočnou energiou a reakcia opäť bude prebiehať rýchlejšie. Potom tu máme katalyzátor a povrch. Pri katalyzátore si spomenieme to, že katalyzátory sú látky, ktoré nám znižujú aktivačnú energiu, teda energiu, ktorú musia mať reaktanty na to, aby prebehla chemická reakcia. Pri katalyzátore treba mať na mysli to, že keď vstúpi do chemickej reakcie, ovplyvní jej priebeh, z chemickej reakcie vystupuje nezmenený, čiže katalyzátor nám tam nereaguje s reaktantami v tom, že by sa z neho mal stať nový produkt. Ďalej tu máme povrch častíc. To znamená asi to, že uvedieme si príklad medzi tuhým uhličitanom a práškovým uhličitanom. Keď nám reaguje práškový uhličitan vápenatý a tuhý uhličitan vápenatý, tak chemická reakcia s práškovým uhličitanom vápenatým bude prebiehať rýchlejšie, pretože sme zväčšili povrch častíc, ktoré nám reagujú. Čiže nám reaguje viacej častíc. Nemôžeme zabudnúť ani na inhibítor, ktorý je vlastne akýmsi opakom katalyzátoru. Katalyzátor nám reakciu zrýchluje, inhibítor nám reakciu spomaluje. Na konci môžeme uviesť príklady katalýzy, homogénnu a heterogénnu katalýzu. No a potom ešte môžeme spomenúť aj chemické reakcie, ktoré prebiehajú rýchlo a ktoré prebiehajú pomaly. Napríklad pomalá chemická reakcia starnutie dreva alebo rýchla chemická reakcia, reakcia sodíka s vodou. V ďalšej časti otázky sa budeme venovať aldehydom a ketónom. Aldehydy a ketóny sú karbonylové zlúčeniny, ktoré obsahujú vo svojich molekulách karbonylovú skupinu. V prípade aldehydov karbonylová skupina naviazaná s kyslíkom, vodíkom a jedným alkylovým zvyškom. V prípade ketónov je karbonylová skupina naviazaná s kyslíkom a s dvomi alkylovými zvyškami. Tvorba názvoslovia aldehydov k príslušnému alkylovému zvyšku pridáme koncovku -an, napríklad napríklad od metánu metanál, to je substitučný názov. A triviálny názov je formaldehyd. Pri ketónoch k alkylovému zvyšku pridávame koncovku -on, napríklad propán, propanón. Aldehydy a ketóny môžeme pripraviť napríklad oxidáciou a ozonolízou. Oxidácia môže byť buď alkénou alebo alkoholou. Bolo by dobre tieto reakcie vedieť aj zapísať a pomenovať postupné kroky reakcií. Typické reakcie pre aldehydy a ketóny sú napríklad nukleofilné adície, oxidácie, kondenzačné reakcie alebo známe ako aldolové kondenzácie a redukcie. Týmito reakciami môžeme pripraviť ďalšie rôzne zlúčeniny. Vlastnosti aldehydov a ketónov treba spomenúť, že najjednoduchší aldehyd, formaldehyd je plyn, ostatné nižšie aldehydy sú kvapaliny, vyššie sú potom pevné látky. Pri význame aldehydov a ketónov sa treba zamerať hlavne na formaldehyd, acetaldehyd, benzaldehyd a acetón. Pri formaldehyde treba spomenúť prípravu formalínu z formaldehydu, ktorý sa používa ako konzervačná látka pre biologické materiály. Pri acetaldehyde príprava známej kyseliny octovej, pri benzaldehyde
príprava liečiv, no a acetón, ktorý je zároveň aj najjednoduchší ketón, je miešateľný s vodou, používa sa na riedenie farieb a treba práve takéto vlastnosti, ktoré poznáte z bežného života, z domácnosti, spomínať pri významoch aldehydov a ketónov. Netreba teda zabudnúť na farmaceutický priemysel, na to ešte treba si pripomenúť, že majú charakteristický zápach jednotlivé aldehydy. A potom ešte môžeme samozrejme spomenúť ich vplyv na životné prostredie a ktoré látky dokážeme z týchto konkrétnych aldehydov a ketónov pripraviť ich následnými reakciami, ako sú adície, oxidácia, redukcie a kondenzačné reakcie.